Vítam vás pri úplne novej sérii menom Piš. Príroda, inteligencia a šach. Pod slovom príroda sa skrýva fyzikálna simulácia tejto prírody, na ktorú nadviaže biologická simulácia. Vytvoríme si v podstate DNA, čo využijeme pri genetických algoritmoch. Pretože hlavnou témou je inteligencia. Umelá inteligencia, neurónové siete, hlboké siete, posilňované učenie a praktickou ukážkou využitia umelej inteligencie je šach. Stačí, aby ste ovládali ťahy jednotlivých kameňov. Všetko ostatné vás naučím. Témou dnešnej lekcie je literatúra. Začneme knihou od Daniela Schiffmana Kód prírody. Táto kniha je v jazyku Processing. Cenu si určujete sami, môžete si ju prečítať aj online. Autor pripravuje toto leto novú verziu tejto knihy, kde doplní časť o neurónových sieťach. Možno, že vydá aj JavaScriptovú verziu v jazyku P5.js, čo je vlastne verzia Processingu pre JavaScript. Potom si vytvoríme vlastnú neurónovú sieť. Využijeme knihu Tariqa Rashida Vytvor vlastnú neurónovú sieť. Táto kniha je dostupná na Amazone. Tá neurónová sieť sa vytvára v Pythone. Už spomenutý Schiffman ju vytvoril v JavaScripte. No a nakoniec využijeme knihu od Glasnera Hlboké učenie od základov až do praxe. Tento autor tiež sa menuje Processingu a toto je obrovské dielo, ktoré má dva diely, dokopy možno 1500 strán a obsahuje veľké množstvo obrázkov, ktoré sú dostupné zdarma. To je super, takže budem to využívať. A týmto končím úvodné video do série Piš. Príroda, inteligencia a šach.